Je to už 72 rokov, odkedy obyvatelia nášho mesta zažili okamihy slávy a radosti z oslobodenia. Osobných pamätníkov týchto slávnych dní z roka na rok ubúda, ale kolektívna pamäť stále žije a pripomína si udalosti spred 7-10 ročí. Pod gesciou mesta a okresného úradu spolu s oblastným výborom Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov sa pripravuje pietný akt položenia vencov na cintoríne Červenej armády pod Hrádkom. Pri príležitosti oslobodenia Michaloviec sa tam stretnú spomínaní organizátori aj široká verejnosť v piatok 25. novembra o 10. hodine. Príďte vzdať hold padlým osloboditeľom nášho mesta a ďalším tisíckam obetiam vojnového konfliktu pochovaným na najväčšom cintoríne na východe Slovenska. Poslanci mestského zastupiteľstva na svojom ostatnom rokovaní rozhodli o novinke, ktorá určite príjemne oživí adventný a vianočný čas v Michalovciach. Od 5. decembra do 7. januára sú organizované zimné gastronomické trhy. Na námestí Slobody bude umiestnených 8 stánkov, ktorých bude možné predávať domáce šišky, trdelníky, koláče, gofre, palacinky, langoše, pečené gaštany, mäso a mäsové výrobky. Predaj bude prebiehať podľa podmienok ustanovených orgánom potravinárskeho dozoru pre potraviny určené na priamu konzumáciu, pohostinské a reštauračné služby, rýchle občerstvenie a stravovanie. 3 stánky budú umiestnené aj na námestí osloboditeľov pri vianočnom stromčeku. V týchto stánkoch bude možné predávať medovinu, vianočný punč, pečené gaštany, vianočné pečivo, palacinky a tepelne spracované mäsové výrobky. Záujemcovia o prevádzkovanie týchto služieb sa môžu prihlásiť už teraz, a to do 18. novembra do 12. hodiny. Obsadenie sa bude realizovať formou dražby 21. novembra o 14. hodine v zasadačke Mestského kultúrneho strediska na prízemí. Bližšie informácie získate na číslach 68 64 129 a 68 64 105 alebo v turistickej informačnej kancelárii mesta Michalovce.